Asi neočakávate odo mňa odpoveď, že predtým, ako sa budem baviť so svojimi kolegmi a priateľmi, určite si tu odpoveď nechám tam. Ale ja som rád, že ste tu v takom hojnom počte a dúfam, že takto isto budete stať následne po nejakom mojom rozhodnutí pred centrálou Smerodina, SAS a iných, ktorí Olano napríklad, a budete sa pýtať podobne. Čiže naznačujete odchod byť na kandidátke? Ja sa budem o tom baviť v prvom rade so svojím predsedom strany, Robertom Ficom. Čiže už času na to není. 20 minút. Dobre, prepáčte. A určite bude to debata medzi nami a potom budete vedieť odpoveď. A vy ste už tú kandidátku videli? Ďakujeme veľa, stretávame sa, normálne fungujeme, takže viem o nejakých návodoch určite. Pán Fico hovorí, že on v podstate očakával, že za 2,5 minúty to bude vybavené, to asi nebude veľká debata. Debaty prebiehajú a určite ten, kto chce rozprávať, tak bude rozprávať. Vy ste pánovi Ficovi hovorili, že máte záujem byť na kandidátke? Ja sa so svojím predsedom bavím o všetkom, to znamená aj o svojich osobných veciach, ale samozrejme aj o stranických. Ale dozviete sa všetci určite rozhodnutie po predsedníctve a určite bude zvolená tlačová konferencia, takže všetko budete vedieť. Na briefingu budete? Neviem, či som niekedy bol v poslednom období na briefingu, myslím, že to je vúľa. Neboli ste nikdy, odkedy ste mali tie veci s pani Žužovou?